Vyhodni si skúšobnú jazdu na www.vyskúšajma.sk. Seat. Babi, a tie vianočné pohľadnice ste už poslali? No, poslali. Chlapcama. E-mailom. E-mailom máte všetko rýchlejšie. Tak surfujte a mailujte na novom notebooku za jediné euro a bez splátok. Dáme vám ho k vybraným programom Mágio internetu a mobilného internetu. Volajte bezplatne 0800 123456. Telekom. Zažime to spolu. Predstav si, že sedíš v limuzíne a dostaneš chuť si trochu zaflirtovať, takže stlačíš tlačidlo a sleduješ, čo sa môže stať. Limuzínu riadi sexy kočka, ktorú vyrušíš. Limuzínu riadi sexy kočka, ktorá čaká, kým ju vyrušíš. Vezieš sa v dvojlimuzíne, ale to sa nedozvieš, ak to neskúsiš. Press to play. Nový Playboy VIP pre neho. Výstava The Human Body pre mimoriadny úspech predĺžená do 16. decembra. Výstava, ktorá zmení váš život. Tu spoznáte dokonalosť svojho tela do posledného detailu. Čaká vás nezabudnutelný zážitok. The Human Body na výstavisku Incheba v Bratislave do 16. decembra. Vždy som kládol dôraz na kvalitu a spoľahlivosť. Mám rád veci rýchle a bez zbytočných obmedzení. Presne taký je optický internet od UPC. Browsujte aj vy bez kompromisov. Sťahujte, odosielajte, sledujte video online, kdekoľvek doma. Skvelá vecička. A teraz ešte výhodnejšie. Optický internet bez dátových obmedzení v balíku UPC Triple Play už od 18,90 mesačne od UPC. Here we go, stick it up. Here we go, around my belly. Opäť je tu splátkový festival od Quatra. Tak urobte si radosť hneď. K nákupu na splátky vám stačí len občiansky preukaz. A splácať začnete až o 3 mesiace. Quatro. Nedajte sa nachytať na nafúknuté vianočné ponuky. Vo O2 sú neobmedzené volania, naozaj neobmedzené, do všetkých sietí na Slovensku a bez akýchkoľvek chytákov. Spýtajte sa tých, ktorí sú s nami. O2. Už je tu avizovaná štvorhra. V krásnych ružových tričkách opäť prekvapili naši reprezentanti. Tentokrát Dominik Hrbatý a Martin Kryžan. Kryžko nabehol na dvojhru v kroji, v takom úbore Jánošikovskom a teraz sú chalani v takých ružových tričkách. Vyzeralo to, že Novák Djokovič si vyskúša aj hru v kroji, pretože mal ho chvíľu oblečený, no a myslím si, že Karin teraz začína tá naozaj pravá show, pravá exhibícia, chalani už majú aj mikrofóny, každý jeden, už teraz v rozcvičke sa mi zdá, že Nole začína s tými jeho vzdychmi a dokonca, ja ti poviem pravdu, ma prekvapil aj Novákov tréner Marian Vajda, ktorý sa ukazuje ako veľký showman, takisto. Áno, oni si podľa mňa veľmi sedia aj typom humoru. A preto vlastne si sedia v podstate celkovo, lebo naozaj aj Maroš je veľmi srdečný a teraz bolo vidieť pred chvíľou, neviem, či diváci mali šancu vidieť to, že vlastne Novák po tom, čo vydražil ten pán za 40 000 jeho raketu s tričkami a obalom, venoval jednu zo svojich raket aj pánovi, ktorý ho vlastne celý čas prebíjal a nakoniec teda jeho posledná typovacia suma bola 37 000 a nedostal sa ku všetkým tým veciam. Takže mu bol osobne zagratulovať a podaroval mu jednu zo svojich raket, čiže to je tiež vidieť veľkosť toho hráča a vlastne akým spôsobom si cenil aj to, že naozaj ten človek bojoval o tú šancu získať všetky tie veci. Takže uvidíme, no, čo prinesie táto štvorhra. Už majú aj mikrofóny, takže každý jeden pohyb budeme počuť. Každý jeden pohyb, každý jeden vzdych a tam ich teraz bude kvarteto. Takže to bude taká slovensko-srbská vrava. Daj mi násmeč, prosím ťa. Ty mi daj násmeč. Hore.
Myslím si, že Novák úplne v pohode rozumie slovenčine. Zrejme občas aj Marian Vajda do neho spustí po slovensky. Určite niečo málo rozumie a kopu vecí je aj takých trošičku príbuzných, čiže si človek vie aj odvodiť niektoré slová. V podstate o všetkých troch aktérov sme sa doteraz rozprávali, o Dominikovi sme sa nerozprávali. Viem, že má takmer 2-ročnú dcérku Elu. V podstate cestuje veľa, on má taký asi najpestrejší program z tejto štvorice. Sa venuje rôznym charitatívnym veciam, potom rôznym motivačným veciam pre deti, kedy sa snaží priblížiť tým deťom počas športových táborov, život športovca. Ďalej sa stretáva na rôznych seminároch, kde sa robia motivačné programy súvisiace s postojom k životu a vôbec k športu a k úspechu. A čo je veľmi príbuzné samozrejme, lebo ja takisto myslím, že vlastne človek, ktorý v podstate poctivo ku všetkým povinnostiam prístupuje, tak samozrejme, že má väčšiu šancu v živote niečo dosiahnuť. No v podstate teraz založil firmu so svojím bratom a ide sa venovať aj predaju citybajkov. Takže on má taký najrôznorodejší program, pokiaľ jeho dcerka nechodí do školy, tak chce aj cestovať veľa, aj spolu komentuje. Že uvidíme, že hráva ligy, takže venuje sa aj tenisu, aj nádejam v Národnom tenisovom centre, takže on je taký momentálne najviac rozlietaný z tej štvorice. Je taký magický dátum 1.1.2011. A je to veľmi sympatické, že športovci v podstate ani nie až tak po ukončení kariéry, lebo Domino tvrdí, že on ešte v podstate neprestal, aj keď teda už je v inej kategórii. Je rád, že hrá s tým svojím zohnutým lakťom po operácii, ktorý mal veľké problémy, tak je sympatické, že sa venuje aj takýmto veciam. Takisto Karim, ty tiež v podstate sa venuješ takéto činnosti, niečo podobné. Ja sa tiež venujem charitatívnym projektom a mňa v princípe zamestnávajú. Ja teda toľko necestujem, mňa to cestovanie omrzelo. A venujem sa deťom, ale teraz si nenechajme ujsť celú túto show. Nenechajme si ujsť štvorhru. Začína to od úvodných sekúnd. Ty seruješ, vietor je rýchlejší jak ty, tak ho musíme mu trošku dať ochranu. Tu máš. Tak, to je, máme na to série. Srbská hokejová legenda Novák Djokovič. Ready. Teraz odznie určite aj tie prezývky, ktoré má Marak. Sme hovorili. Napokon tú prilbu bolo treba pri reterne Dominika Hrbatého. Okay, I did this here. Hokejaši. Slovan, no? Slovan is the best. Okay, no? Slovan? Okay. Ajde, Maroš, seriózne. Áno. Kam mám ísť? Ukáž mi. Normálne, no? Okay, normálne. Klasika, okay. Toto budú dlhé výmeny a myslím si, že pri každej jednej z nich sa zabavíme. Teraz začína tá pravá exhibícia a ľudia už sa začínajú poriadne baviť. Počkaj, nevidel som. Ovde ili ovde? Bilému kúp. Nevidí. To je jedno, vyber si, čo chceš. OK, ovde. Dobre, a? Teraz ich ešte všetkých rozlišiť podľa hlasu. Ty často volávaš s chalanmi, minimálne s trojicou z nich, tak ty to asi v tomto problém nebudeš mať, keďže máš obtelefonované všetkých. V podstate si volávame tak z času na čas. A teraz sme spolu veľa komunikovali, pretože som chcela vedieť čo najviac, čo každý robí teraz pred tou exhibíciou aj, že čomu sa kto venuje, aby sme to vedeli samozrejme. Že si zaskočený bol najviac Maroš.
Asi áno. A teraz mu to tak mohol podať. Vidíš, Novák, takto sa podáva. Tam sa to umiestňuje. He's too strong. 172, to v živote nedal rýchlejšie. To má výšku takú. Ale presne takú výšku má Marian Vajda, 172, takže s rýchlosťou servisu sa pridržal aj pri svojich centimetroch. Dobre. To možno tiež bolo 172, ale decibelov. Keď si hovoril, Dominik Hrvatý bol v podstate v Londýne. Tam sa stretol aj s Djokovicom a chceli si zahrať nejaký zápas pred touto exhibíciou, ale že aby si niečo natrénovali, ja si myslím, že tu není treba nič trénovať. Začínajú prvé signály. Everywhere above my head. No dobre, no tak keď chceš, tak dobre. Dobre. Toto si Marian Vajda jednoznačne nemohol nechať ujsť. Novák mu teraz pripravil čerešničku, dal mu vyniknúť a to už tanečné kreácie. Maroš si stihol časno dojsť celou svojou rodinou. Napred, nazad. Dohráme. Kde vyjdeme? To je jedno, lebo... Aj ten reter tak daj mu strašnú bombu. Poviem to úplne ticho, daj mu strašnú bombu na telo. Bombu na telo, dobre. Len aby ju nedával na Djokoviča tú bombu na telo. 15 istý. Ešte, že tie šampanské tam už boli dopité. Ideš sa blízko. What is practice? 3 months to practice after 5 points you cannot breathe anymore. Marian Vajda už predýcháva, tak... Hajde. 3 mesiace si trénovala, teraz po 5 loptách nemôžeš už ani dýchať. Pusti je. Dobre. Marian na Vajdu počuť to dýchčanie, to fúčanie, to je zrejme on. Hajde, Maroš. Ja už nemôžem. Nemôžem už, no. Opa. Drte! Marošovi tam za chvíľočku aj stoličku budú musieť dať. Na medzi pauzy. Aj malo make you focus now. Maroš, počkaj. Ty chodíš do posilky? Nejaký narastlý kozy? Nie. Pokojný. Najlepšie. Idem.
také nadalovské výkriky toto. Nasleduje ďalší z Miláčikov Bratislavského slovenského publika Novák Djokovic. Druhý prvý. You are chair umpire. Yes, yes. That's why you see that nothing is working here. Novák si všimol, že na Empire sedí niekto iný. Dobre, Maroš, dobre, choď to. 15-0. Ideme, Maroš, serviramo na beki. Cimaj ga, može. Počkaj, civilizovanje. Cimaj ga. Ale vidno tú pohodu obidvoch hráčov, tí, ktorí sú bližšie ku kamere, Novák Djokovic a Marian Vajda, tam vidno tú pohodičku, že tú štvorhru si užívajú. Tak po takej sezóne toto je úplný bomboník pre nich. Určite. Oni pri tom oddychujú. Použij hlavu. Celé by to zahral s bruchom. So žalúdkom. So žalúdkom. Keď som videl Domina teraz pri tomto údere, tak jeden podobný mu dokonca vyšiel aj proti Rogerovi Federerovi, tam oslavoval už tedy na korte. To bol parádny return. bez roboty. Djokovic and Vajda. Okay. Put the lights better, I don't see anything. 40-15, za to by sme mali dať 40-30 ináč. To je marhanie času. Určite, blondína má slabosť, nadnavšie typy, ale to bolo 40-30. You have to cross because this guy will not make mistake from the baseline. You have to cross. You have to help me. Where? Okay. Over. No wet. No wet. Deciding point, yes. Yes, no wet. I don't know. Okay. Chcete byť úspešný tréner, môžete sa frázu I don't know. Novak, first time in your life you can give a shit to your coach. Why did he make mistake? Dvojca, Ríša na vedenie a my by sme mohli mať pripravenú jednu tančnú ukážku. Ale neviem, či sa to podarí teraz, ale zdá sa, že... Dobre, prinesieme občerstvenie. Tak som smedný, že... No,
A pozor, je tu niečo pre Novaka Djokoviča, pretože jeho obľúbeným filmom je Pulp Fiction. Tak bacha. Is this part of the match? Yes. Aha, okay. Okay. You like it, huh? Look what we have, huh? Party, party, woo! Novák Četkovič má party pri obľúbenom filme Pulp Fiction. Ďakujem, nebojte. Mám pocit, že aj Marian Vajda ho má odsledovaný, pretože tie pohyby tam boli jasné. Okay, now you feel relaxed now. Totally relaxed. No stress. Okay, idemo. Come on. Ajde. Do something. To boli zrejme rady, ktoré dáva aj Vajda Djokovičovi počas zápasu, aby sa upokojil, aby nestresoval, aby bol pokojný. Aha. Tak Novák si to teraz vychutnáva. Poď, poď! Dobre. Tesný out. What is out? Out there. This one? Dobrý pocit, keď si môžeš pokaučovať svojho trénera, Zero ktorý ťa 6 rokov nivočí a potom mu to môžeš vrátiť v exhibícii. Ajde, Domino. Určite je to zaujímavá situácia. To je to, čo povedal Novák, že 3 mesiace o tom rozmýšľal, že čo to vlastne, jak to celé bude. Len povedzme, že to je prvýkrát, čo takto hrajú spolu štvorhru. Aspoň teda, čo sa týka pozície, zrejme v takom tréningovom rytme si zahrali. Dobre. Help me! Rúžové duo zvyšuje obratky. If you're not me. I'm you, if you're not me. If you're not you, Hanyama, who am I? Okay. How can I be you if you're not me? Udari. Let's go, Domino, let's go, Domino, let's go. Dobre, poď. Ty. Opäť, Teraz komu idú pridať tento bod? Áno, po správnosti by mali viesť Djokovič Vajda. Yes. 15-30. He made mistake. Po správnosti. Yes. Skade je Slavoviťa. Môžeme povedať yes, ale stav je iný, to je v pohode. 30-15. Vyjednali to. Yes. 30-15. Domáce publikum. $40-15, 188 km/h. Ty vole, Novák, ty máš šťastie, že ja ešte nehrám. Čas serviraš, máš. Že ja už som skončil, máš šťastie. Koji si na svetu, čovječe, Domino? Jer igraš i dalje profesionalno? No, to je tajni tromf. A koji si top 10, čovječe? No, skoro. Ne možda promašiš loptu. Kako ti je sve naozaj? Som ťa videl na Masters, tak som sa naučil. Ajde. Ja mu to zveternujem teraz. Tako je. Zase mi dávaš Vajda. Ja. 40-30. Ja myslím, že tieto výmeny vôbec nepotrebujú komentár, oni si to okomentujú sami. Jednoznačne, chalani sa bavia, všetci štyria, bavia sa aj diváci. Kristián Hrbatý. Slováci sú v miernej výhode, keďže obidvaja hrajú forehandom, to je vzácne na takejto štvorhre.
na tej beketovej strane. Paradoxne by som povedala, že napríklad Jirka Novák s Davidom Rychlom hrali obidvaja na backhandovej strane. Marian by sa tu ale mal tešiť obrovskej popularite, priateľ, nechcem do vás... A jeden pokus boli opačne otočení, lebo jeden ľavák, jeden pravák a boli vo finále Wimbledonu a hrali Masters. Vo štvorhre boli jednou z najlepších dvojíc z určitého času na ATP Tour. Že to nie je pravidlom, že musia hrať obidvaja na forehande. Ale druhé bude lepšie. Dobre. 0-15. Dobre, terén je plav, Maroš, nie zelený. To bolo naozaj štipčné. Triedna pre nás? Ajmo daj. Nole nemá rád modrú Antuku, ale tento hard mu sedí. Po 15. Behaj domino, veď som ťa poučil. Behaj trošku. Vidíš, aj to sa počíta, ale... Double fall. Out. Po 30. A pripojíme sa všetci. Marian chce dať druhé eso. A dármo už sa 19 minút. Zabíha! 30-40. Čo sa asi tak premieta hlave Novaka Djokoviča. My sme to mali dohodnuté, neboj. Ja som tu, OK? I'm here. Play. Tu som. OK? Idemo, Maroš. Idemo. Aj. Don't worry, no pressure. Game, Kližan, Hrbatý. Bola sieť? What? Vysoká situácia. Nebola. Dvojca, Djokovič, Vajda zatiaľ. Takto treba povedať, že veľmi im tá štvora nesedí, but now we are ready maybe for next moment. Nole, the score is pretty bad for you, but I heard that you have another job after your career. We heard that you are owner of very prestigious restaurant in Belgrade. Is it right? Yes. Okay, and now let me invite my colleagues because we found something what you should like probably because you need break. 4-1, you need break definitely. Okay. So now. Show me. Look here now. Maybe in 30 seconds it will work. I'm looking. Okay, me too. But nothing. No. You will see it. So, prinesme artefakty vhodné do reštaurácie. Teraz máme totiž pozvánku aj pre vás všetkých. Novák Djokovič vlastní krásny podnik v centre Belehradu a vy budete môcť byť obslúžení. Dámy a páni, here comes your waitress show. So, okay. Something like stuff for waiters. No? Yes, not only you, but Marian as well, Martin as well. Okay. So, small present. Takže na chvíľočku vás budú obsluhovať, OK? Kto z vás má chuť na šampanské? Novák je majiteľom reštaurácie. Musíme vyskúšať, ako sa bude v budúcnosti realizovať. Dáme motýlika, nastajlujeme. Malá pauza nezaškodí. Má niekto chuť na šampanské? My ho samozrejme prinesieme. Aby ste ho dostali. Prihlas. One moment. Okay, very nice. So, you look sexy, Novak. Here comes champagne. Okay. Dáš si? Bravo, Maroš. Dáš si šampusík maličký? Pravi si konobar. A ty?
we're gonna serve the coffee. Dobre, takže prinesieme. Len dvíhajte ruky, aby sme nás videli, kto je smedný. Okay, Maroš, now they are going to serve. The serve. Tak, jedna tácka bude pre... Marian, my sme vám chceli dať ešte šampus. Tak to Mikovi hrba. Fúha. Asi zrejme. Fúha. Dobre, že sa venuje niečomu inému ako... Roznášaniu pohárov. Dobre. Nie je jasné, ako to ide doma. Toto sú naozaj malú chvíľočku, kým to popadalo na... S týmto asi nikto nerátal, že sa tu bude ešte aj dnes upratovať. Novák Djokovic ako majiteľ reštaurácia, mám pocit, že to je skôr taká kaviareň v centre Belehradu. Tak teraz ukáže, takto nejak by som chcel, aby to tí moji čašníci robili u mňa v mojej kaviarničke v Belehrade. Užívajte. Samo za vás večera sú... Izvolte, užívajte. Ajde, bravo. Časný Belehradu je Novák kafe. Treba všetkých. Môže, odečo. Tak, dobre. Pekne, Maroš, pekne. To treba užívať. Do dna, u nás sa hovorí do dna. Nole. Jak na dno? Toto inak nemalo byť samozrejme len pre hráčov, ale určite ideme aj k vám do loží. Prípadne niektorí, ktorí ste po ruke. Domino, ty si reštauráciu neotváraj, prosím ťa. Domino, čo si urobil? Ja budem chodiť iba do nej. Ty budeš mať šťastie, Nole. Maybe you can visit our guests. Okay. Please. It's a special one. Niektorí sa možno stihnete pritom aj odfotiť. Tí šťastnejší. A toto budeme musieť upratať, samozrejme. Ale je upratovacia čata. Ešte, že tenis je plážový volejbal. Na zdravie. Guys, party is after the match. Šreby pre šťastie, to je dobré. Si to rozsypal, tak si to aj uprac. Ale my môžeme vybrať aj upratovači. Čašníci, upratovači. Musíme zamestnať ako upratovači. Neplánovane. Party is after tennis. Po konci reprezentačnej kariéry sa Martin Križan ponúkol do reštaurácie ako upratovačka Nolemu. Obslúžili sme Novák kafe, otvorené, úspešné, aj v Bratislave táto pobočka. Keby nám Dominik nebol rozdel, mohlo sa vám ujsť viacerým, vy si ho môžete odložiť na pamiatku poháriky a ide sa naspäť do zápasu. Pozrime sa, aký je stav, pozrime sa na priebežné skóre, ktoré nie je priaznivé pre Nováka Djokoviča a Mariana Vajdu. Ešte ale potrebujeme doupratovať. Toto bola tá pauza, ktorú potrebovali zrejme. 1-4, tak im dal takúto pauzičku Empireovi. Toto v podstate nedovolený doping, keďže tam bol šampus. Dá sa to tak klasifikovať, ale... Sa nepríde antidopingovka hneď po zápase. Idem na tečko, ale nehovor to nikomu. Počul si, Maro, že ide na tečko. Z toho šampanského mi došlo nejako zle. No poď. Dođi. Nema ništa. 0-15. Sve primamo, sve odgovaramo, sve radimo. Ajmo. Seci! Dobre, Maroš, idemo. Poći, Poći, 0-30, ajde. Ajde, agresivno. Chod nasjed, nie? Chod nasjed. Ti vole. Više! Kriško sa chvíľu iba prizeral a dostal to tam medzi oči. Dostal to trochu zrýchlenejšie a už sa nestíhal. Zapozeral sa do výmeny svojich dvoch returnujúcich hráčov.
Strečuj. Túto zbraň nechceli veľmi zhruba tým vyťahovať, ale keď to nejde inak, tak idú zničiť Mariana Vajdu. No poď, Vlado, poď v tebe. Rýchle nohy. Poď, vyvede. Poď. Jo! Poď. Dobre! Game, Djokovic Vajda. Neviem, Karin, medzi ženami som nevidel takéto údery, možno občas, keď dobiehajú túto loptičku, čo zahrajú pomedzi nohy. Neviem, ako sa v ženskom tenise dobiehajú takéto lopty. Ja som to tiež nezažila, že by to niekto z hráčok zahral, ale napríklad Kimiko Date hrávala tak, že vlastne ako keď dobiehala lopty na pravej strane, tak hrala pravou rukou a pretože hrala obojručný backhand, tak vlastne tú pravú ruku pustila z ľavej strany, keď dobiehala na ľavej strane zase lopty, takže ona bola taká rarita. Ale sú hráčky, ktoré to dokážu hrať, len jednoducho pri tom zápase to nepoužívajú. Vyšprtal sa, no. Všetko dobre. Novak Djokovic to teraz vracia do minuly. Bolje, nemoj komplikuješ. Bolje. Okej. Čem bolje? Eto, da vidiš. Dobre, aj. 40-15. Zavedeme križovo. Tak teraz dobre, ja sa môžem si vecimo. If you give us easy finish. Okay, I stay. We quit. We retire. Okay, I get it. Asi to tam niekde zmestiť, aby z toho bolo ESO. Dobre, cesty free. V princípe sa to nedá. Ja som sa chvíľu zamyslel nad tým, že kde by to asi tak mohol dať, keď tam stáli obidvaja. To by muselo byť ale mega von z kurtu niekde tam do tej lóže. Ani tak by sa to nedalo. Nie, tam je o tom, že vlastne to ESO v podstate ten hráč dostane preto, lebo je to dostatočne rýchlo, pretože to má dobrý úhol, ale keď sú dvaja na polovicu ihriska returnujúci, to je nemožné zahrať ESO. Možno dvom ako absolútnym rekreantom áno, ale nie dvom reálne hrajúcim ľuďom. To by som protestoval, doktor. Hlavne pri štvorhre sa asi Môžeš protestovať. s týmto nestretnú ani jeden z nich, že budú obidvaja stať na základnej čiare. Už to iskrí. Aj teraz by sme protestovať už nemohli. Po 15. Môžem hrať sám, no. Ty, lob. Tento aut sa už chytiť nedali, náš to predošli ešte ako tak áno. 30-15. No, ty si veľký gentleman. Toto je tvrdia. Dámy a páni, Domino si trošku vychutával Mariana Vajdu. Ja tomu to tam pekne skrátil. myslím, že teraz sa máme kliep. Si trošku dovolil. Tak ja to preradil. $40-30. Idem ESO von. Dobre.
Game Kližan Hrbatý. 5-3. Idemo. Do koľko sa hrá? Za Srbiu. Do 6. Za Srbiu. Do 10. Maro, to je všetko na tebe. Jasné, neboj. Hrá sa na jeden set. Hrá sa na jeden set. Priatelia, uvedomujte si, že 32 minút ani jedno sprosté slovo. Aký je ten tenis krásny šport. Normálne. Keď sme hrali hokej alebo futbal. To 59 km za hodinu. Takéto ESO, ale toto bolo o tom dobrom umiestnení. A s dobrou rotáciou, čiže ona sa vlastne tá lopta točila ešte viac z ihriska. Všetci sme tu Slováci. Novák je Srb, Maroš je Slovák. Keď začneme kričať všetci Slovensko, kam sa Maroš zaradí? Na stoličku. Slovenia, Slovensko. To... Domino chcel vyprovokovať trošku náladu NTCčku, aby to rozbehli. Marian Vajda rýchlo podal, aby sa nemusel zaradiť. Marian Vajda môže ukončiť čistou hrou do standing ovations tento game. A je to tu, prvý standing ovation dnes v NTCčku, ktorý pôsobila čistá hra. Mariana Vajdu ešte sa udržali v tomto sete. Tak si teraz spoločne s Novákom zatancovali vždy, keď idú z lavičky na základnú čiaru. Marian Vajda tam už avizoval Dominovi, že čo sedíte, čo oddychujete, už poďte hrať. Už sa nevieme dočkať na to, že by zase ten tiebreak, ktorý mi nevyšiel Martin v tom Kližan ide zápase. podávať na víťazstvo v tomto prestížnom zápase. 5-4, pozor. OK. OK. Novák, čo si mu dal? Nejaké srbské polievky, lebo vyzerá náš halený jak pún energie. Lekcia. Yes! Out. Obrovský out, to sa nedá ani kričať. OK, no. Zase proti nám. Ne, nazad, napred. Dobre. 30-0. Ináč, priatelia, keď sa už takto chýli, možno, že zápas k záveru, tak ľudia môžete pri každej loptičke si zakričať, že áno, po 15, chyba, to ja netlačím. To ja netlačím, ja to iba hovorím. Po 15 ešte dáme. Slavo, buď objektívny. No. OK. 0,30, Ne. ne? Táto polka je slovenská, táto. Jak môže byť polka slovenská, Marian? Po 15, poď Kliško, daj eso. Ale 15-30. Jo, Marus. Idem. Ak sa tam blok dopraví. Dance. Come on. Ready? Pro.
Marian Vajda, 15:40. Marian Vajda sa vyslovene baví. Chutí mu táto štvorhra. Len mám pocit, že už melie z posledného. Poď do mňa. 15, 40. Dobre. Poď do mňa. No stres. Tak poď. Poď do mňa. Poď. Game, Djokovic Vajda. 5-all. Novák hneď na taký začiatku pekný zápas to mohol byť. Trošku zneistil Kliška, keď išiel podávať, že daj si pozor na to, ako to uhráš. Je 5-4. Ešte to nechcem končiť. Treba to vyrovnať na 5-5. Kedy si Makarov mal také všelijaké poznámky, keď sa menili strany, tak im hral na to, že nechal superov rozmýšľať. Že mu to naznačil, že 5-4 nie je dobrý stav, treba to vyrovnať. Už je 5-5 a môžu hrať zase ďalej. A možno, že mi dnes do tretice vyjde ten tiebreak napokon. Out. Aj taký. Asi pôjdem po vajde, no. Marian už dopadla. Po 15. Avizovaný úder. Tá už dávno je za mnou. Novák Djokovic len krúti hlavou. Čo to teraz jeho tréner vyťahol? Spod siete. 30-15. Ťažký olej. Po 30. A krúti hlavou aj teraz. Čo to vyťahol opäť? Nešúkol? Po 30. Pressure, Novak, pressure. More than against Federer. Now it's more against left Federer because you have to be for Marian. That's more pressure. It's easy time. Maroško, zdravotnú službu nezabezpečuje chirurg, ale pediatér, tak opatrne. Out, bol. 40-30. Novák Djokovic podáva na 6-5. To iba šťastie. Škrečok. Kombinácia škrečok. A potom trpazlík. Okay. Aspoň teraz uvidíme, že čo je to za kombinácia. Najskôr škrečok a potom trpaslík. Tak toto bola výmena, ktorá musela pobaviť každého. Ale už len ten začiatok tej výmeny, to, že ten Novák naozaj rozpráva určité slova, ktoré samozrejme nesúvisia absolútne s tenisom. A ukončujú tandem Novák Djokovic, Marian Vajda. Naši chalani v ružových tričkách, tí si teraz poriadne zabehali, ale tak zase oni vlázu. Marian ten predýcháva najviac. Let's start. Okay. Let's start.
Ty si začal. Presne tak, Domino. To si si dovolil teda, ale... Predošlého gemu. Novák, vieš, ako sa hovorí? Mesier Tigr, lebo nasleduješ celú džunglu. I believe you, man. Totally. Tak som ťa trénoval, človeče. No! Second serve. Hejha, po 15. Počkaj, jak makám, tyjo. Nie. Out. Marian Vajda na čiaru, loptička. Ako je to v týchto exhibíciách, ty keď si hrala, boli dohodnuté nejaké výsledky už dopredu, alebo všetko sa ukáže z tej situácie, ako sa ľudia bavia, ako to vyvinie, alebo hráči už majú dopredu, vyhrám treba z 2-0 na sety, alebo... Neboli nikdy dohodnuté dopredu výsledky, boli dohodnuté signály presne podľa toho, jak sa ľudia bavili, takže v podstate a záleží samozrejme kde a aký bol ten protihráč, že či bol schodný na takúto zábavu, alebo naozaj to bol niekto, kto... Či to bol Pete Sampras, alebo či to bol Novák Djokovic. Áno, čiže to bolo rôzne od situácie, ale v podstate boli nacvičené alebo dohodnuté signály. Ty igraš sám. Ovaj point. Evo, sám. Inak to nebolo ani doteraz, len tam stáli dvaja. Dobrá, 30-40. Nie, to sme na sídlo. Na tvoju hru to bol out. Čo blázniš? No. 30-40. No dobre, uvedom si, aký je stav. Uvedom si to, Uvedom si to. Áno! A je to tu. Dvojchybou sa končí toto stretnutie, v ktorom víťazí dvojča Marian Vajda. Dominik Hrbatý to zakončil dvojchybou, neviem, či takýto záver si predstavoval, ale ja si myslím, že počas tejto štvorhry ponúkla táto štvorica vynikajúce divadlo, vynikajúcu zábavu pre divákov. Zrejme ešte každý povie pár slov, k tomu ale netreba mikrofón, každý má svoj. Všetci účastníci tohto súboja, my si prejdeme na túto stranu. Sem na toto téčko, takto pekne vás poprosím všetkých štyroch, kvôli televíznym kamerám, kvôli všetkým, ktorí nás sledujú. Takže, kým príde záverečný ceremoniál, ešte je tu v podstate taká jedna vec, vlastne kým čakáme na tých, ktorí sa vám chcú poďakovať, tak je to taká vec na Mariana Vajdu, že je to pravda, že ty Nováka vlastne aj trošku občas učíš naše pesničky. Áno, je to pravda. Tak skús to na neho. Nole, game is over, so now question is if you like some Slovak band or Slovak singer. I tell you, okay, I sing for you. This is what I know. Konačne už viem, že čo vlastne chcem. Oh yeah. A môžeme spievať s ním? Pozor! Čo vlastne chcem. Oh yeah. Konačne už viem, že čo spievať chcem. Oh yeah. Vidíte, Marian Vajda za 6 rokov naučil Novaka Djokoviča tento veľmi ťažký a náročný text, ale čo je veľa dôležitejšie, naučil ho, že Nole skutočne vie, čo chce byť svetovou jednotkou a tam naozaj v tejto chvíli je. Páni, dovoľte, aby som pozval na záverečnú
ďakovnú reč hlavného organizátora Tenis Classic, a tým je pán Roman Šmotlák, a spoločne s ním príde aj veľvyslankyňa Republiky Srbskej Radmila Hrustanovič. Let me introduce Chief Organizer Mr. Roman Šmotlák and Ambassador of the Republic of Serbia Radmila Hrustanovič. Myslím si, že toto bol naozaj bomboník, tá štvorhra, a to, že dal poslednú loptu dvojchybu, nič nezmenilo na tom zážitku. No a na úvod odovzdám slovo a mikrofón na pár viet pani Radmile. Thank you very much. Milí prijatelje, dobro večer. Vďaka Noletovi, Marjanovi, Dominikovi a Martinovi, že vedia, že tenis a šport sú viac ako hra. Je príjemne byť dnes večer veľvyslankyňou Srbska na prijateljskom a bratskom Slovensku, a to hlavne keď vedže seba máte najväčšieho veľvyslanca Srbska vo svete, Novaka Đokovića, najlepšieho podsta srbskému tenistovi opäť. A to je jedna obrovská pravda, že vlastne šport svetového tenistu, humanistu, krajinu na mapu sveta. Novak je zriedkavý zjav. Je špičkový vo švédskom. V karaktere, v morálke, v práci, vo výsledku, v láske, vo zjatku k rodine, k prijateljom, kolegom, spolupracovníkom, voči štátu. Novak je jedinčený. Je veľký a pritom chodí po zemi. Vyzerá, že tomuto Novak tiež rozumel, lebo boli tam niektoré slová, ktorým nerozumel, ale on naozaj krásne, že je veľký, ale chodí po zemi. To je presne to, aký dojem Novak urobil. Novak a Marian sú tým, ktorí víťazí na kurtie aj mimo neho. Ďakujeme im za potešenie, ktoré nám pripravujú. Ich športovým výsledkom sa teší celé Srbsko, ako aj naši Slováci v Srbsku, ktorých je zhruba 70 000. V mene nás všetkých ovodzávam účastníkom turnaja obrazy z Galérie Babka. Prezentujete insignie umenie zo svetoznámej Kovačice. Nolemu jemu stolička pre majstra sveta, aby dlho zostaj na nej. Ďakujem všetkým za nádhernú atmosféru, ktorú ste tu vytvorili. Ďakujeme pekne. Po dnešnom večeri Novak Djokovic opäť bude mať viacej fanúšikov, a nielen vo svete, ale aj priamo zo Slovenska, lebo dnes sa tu ukázal ako perfektný tenista, ako skvelý človek. Myslím si, že zanechal v Bratislave veľký dojem. Nech žije král svetového tenisu Novak Djokovic. Ja si myslím, že obrovský zážitok si odnesie z Bratislavy aj Novak, ktorý vyzbieral pre svoju nadáciu 40 000 eur a navyše dostalo sa mu to veľkej pocty. A konečne Marian Vajda vidí, z akej výšky sa pozerá Novak pri svojom podaní. A z akej výšky sa pozerá na svojich superov. Marian dostáva krásny obraz svojej rodiny. 2 dcery, manželka, a ten najnižší je on.
A samozrejme, gentlemani, aj pre vás niečo veľmi pekné. Chvála Bohu. Teraz sa ujme slova Roman Šmotlák, hlavný organizátor Tennis Classic, nech sa páči. Dobrý večer všetkým. V prvom rade by som vám chcel naozaj poďakovať, že ste si našli dneska večer čas a prišli sa pozrieť naozaj na v súčasnosti najlepšieho tenistu s našim najlepším trénerom. A sme naozaj poctení a veľmi radi, že to tak vyšlo, že Nole ukončí naozaj u nás tohto ročnú sezónu ako svetová jednotka, za čo mu naozaj blahoželáme, skvelá sezóna. A samozrejme, Maroš, neskutočná robota za posledné roky, ktoré si pre Noleho odvedol a toto je trošku aj to, čo sme chceli tebe vysloviť nejakú vďaku za tú robotu, ktorú si pre neho urobil. Ďakujem. Nemôžem vám opomenúť ani Martina, pretože mal takisto skvelú sezónu, zakončiť v prvej 30-ke a takisto ďakujem pekne Dominikovi, že si našiel čas dneska večera, že mohol potešiť divákov, tak ako potešil aj po ostatné roky. A moje posledné slova, dúfam, že na budúci rok sa nám znova podarí priviesť niekoho tak skvelého, ako tohto roku bol Nole a... Koho? Nepočujem dobre. Uvidíme. Budeme sa snažiť. Ďakujeme pekne, toľko slova Romana Šmotláka, ktorý v tomto okamihu odovzdáva jednak pamätné dary všetkým štýlom. Ani ja som nerozšifrovala presne. Pretože prichádza aj správca nadácie Stars for Stars, Marek Kubíček, aby sme demonstrovali to, čo sme urobili po skončení prvého zápasu a pred štvorhrou, pred exibičnou štvorhrou. A síce, že Tennis Classic nie je len o tom, že vám ukazujeme svetové hviezdy, svetové megahviezdy a tých najlepších hráčov a hráčky, ale je aj o tom, že má benefičný a charitatívny podtón, benefičný a charitatívny cieľ. A preto dovolte, aby v tomto momente, kedy si prevezme svoj dar aj Marian Vajda, sme rukou Romana Šmotláka odovzdali tieto dva symbolické šeky. Takže najskôr, tak ako bolo slúbené a avizované, si prevezme šek v hodnote 25 800 eur pre nadáciu Foundation Novak Djokovic. Jej zakladateľ Novak Djokovic. A vedľa neho sa postaví muž, ktorý bude držiteľom rovnako honorovaného šeku a tým je Marek Kubíček, ktorý je správcom nadácie Stars for Stars. Tieto dve nadácie robia veľmi podobnú činnosť, každá ale v inej krajine. Nole pomáha deťom v Srbsku, Stars for Stars sú pre deti na Slovensku, takže gratulujeme aj nadácii Stars for Stars. Rovnako vysoká čiastka, 25 800 eur. Krásne, gratulujeme a ďakujeme predovšetkým aj vám, pretože aj tým, že ste si kúpili trička z limitovanej edície, aj tým, že ste prišli na túto exhibíciu, ste prispeli. Teraz je tu priestor na to, aby som sa opýtal na pár slov aj našich hráčov. Maťo Klížan, vzhľadom na to, že ešte máte všetci svoje mikrofóny, tak môžeme to urobiť aj takouto vzdialenejšou cestou. Martin, tvoje prvé dojmy, alebo tvoje dojmy krátko po skončení tohto športovo-zábavného večera. Plné tribúny, dobrá nálada, ako si sa cítil? Cítil som sa naozaj skvelo pred domácim publikom, ľudia boli ste skvelí a som naozaj rád, že sa to dneska podarilo a dúfajme, že to bude takto aj na budúci rok a tešíme sa na vás určite aj na naše slovenské podujatie, ako je Davis Cup a podobne. Dúfam, že vás to začne baviť, ako vás to bavilo dneska. Tešíme sa na vás, boli ste skvelí.
To je najlepšia pozvánka, ako mohol Martin Kližan vysloviť, pretože je to muž, ktorému patrí budúcnosť nášho mužského tenisu. Potrebuje plné tribúny, potrebuje priaznivcov a divákov a vy ste zárukou alebo dôkazom toho, že Slováci na tenis chodia radi. Dominik Hrbatý si už len užíva takéto exhibície, ako ste aj dnes potvrdili. Miluje ho náš národ, pretože my nezabúdame na tých, ktorí robili dobré meno, ktorí hrali srdcom a Dominik taký presne bol, takže určite aj pre teba krásny večer. Tak je to vždycky nádherné sa vrátiť do mojej obývačky sem na kurt, ktorý som zažil asi najkrajšie s vami zážitky v svojom živote. Pokaždé, keď som tu a vidím vás na tribunách, tak vždycky je mi smutno za tým, čo som robil a že už sa nemôžem vrátiť. Ale aspoň takouto účasťou si to užívam a ďakujem vám znova, že ste prišli, že som mohol zase pre vás hrať. A to je najkrajší dážek pre mňa. Bol, je a bude to náš hrdina, bez ohľadu na to, či tenis hrá, alebo kariéru ukončil, pretože myslím si, že ľudia ako Dominik Hrbatý si tento tribút a túto poctu zaslúžia navždy, bez ohľadu na to, ako ďalej povedú ich kroky. Toto je muž, ktorý nevedel, aj keď možno, že tušil a želal si, aby ho publikum privítalo tak fenomenálne a famózne, ako ste to pre ňo urobili a zaslúži si ešte raz obrovský aplauz predtým, než prehovorí Marian Vajda! Ty môžeš hovoriť aj bez otázky, pretože som zistil, ja že som úplne zabudol, že mám mikrofón. Máš. Ale naozaj zo srdca sa chcem poďakovať vám všetkým, ktorí ste sem prišli. Sú to obrovské emócie, ktoré ja prežívam a chcem sa hlavne poďakovať Novakovi Djokovičovi. Bolo pre mňa nesmierne dôležité, aby ukončil sezónu ako svetová jednotka. Dostal sa opäť na tenisový trón a dominoval tam a pevne verím, že aj budúci rok bude pokračovať v takýchto krásnych úspechoch. A ja myslím, že slová už sú tu skoro nadarmo, lebo naozaj v takejto krásnej atmosfére zakončiť rok, myslím, že je to veľká podsta pre nás, všetkých aktérov, ktorí sme sa zúčastnili, že sme mohli prispieť aj charitatívnym činom, dobročinnosťou. Takže všetko to splnilo to svoj účel a nesmierne vám ďakujem, že ste prišli a pozreli si tento tenis a hlavne všetku vďaku, ktorú môžem odovzdať je Novakovi Djokovič za všetko, čo pre mňa urobil a pre celý slovenský a svetový tenis. Zo srdca ti ďakujem. Samozrejme, ďakujeme aj my Marianovi Vajdovi, že sa mu podarilo dotiahnuť Novaka Djokoviča sem na Slovensko. Takže nie len on poďakoval fanúšikom, od ktorých si teraz vyslúžil obrovský aplauz v zaplnenom NTCčku, ale veľká vďaka aj od nich priamo nemu. Kližan, Dominik Hrbatý a Marian Vajda sa to cítili ako doma, ale určite sa to dnes večer, predovšetkým vďaka tisícom dobroprajných ľudí musel cítiť ako doma aj Novak Djokovič. Nole, thank you for coming. We know that your hard season is over. You had so many games, so many tough tournaments, so many tough matches, but today you were excellent. I think, how did you feel with us? Maybe how did you feel with our people, our atmosphere? The atmosphere is fantastic. I felt like at home, really. And this is... Thank you. I've been planning to come to Bratislava in Slovakia for a long time now, last couple of years. Last time I was here was for Davis Cup 2007, and I was a couple of times, but in last couple of years we were really intending to come and organize something like this, obviously, and come to Marian and see his family. There was no time, but now we found time, and I was looking forward to come here and play here and meet all of his family and friends that I haven't met so far, and of course hang out with the Dominic and Martin that were great and funny. So
I'm very impressed that the stadium stayed full throughout the whole match, singles match and doubles match. This is appreciation of all of you who came here today to celebrate tennis and to celebrate a great cause. As you can see, this is your contribution as well. So you are doing something very nice for the other people, and we are very grateful for that. And thank you very much. You prove again that you love tennis, that you love sport, and that's why I love Slovakia, and I will come back once more for sure. Thank you. Novák Djokovič ešte určite príde na Slovensko. Bol veľmi šťastný, že sa dobre pozabával aj s Dominikom Hrbatým, aj s Martinom, s ktorými bola veľká sranda, a že tu bola fantastická atmosféra, že cítiť, že diváci na Slovensku milujú šport, že je šťastný, že sa stretol aj s rodinou svojho trénera Mariana Vajdu. No a na záver slúbil, že na Slovensko sa určite ešte vráti. And hopefully we will see you again because we love you, we like you. Je moja interpretácia za vás všetkých správna? Chceli by sme nového v Bratislave opäť vidieť? A to bol sľub Nováka Djokoviča, že sa sem ešte vráti, a tu sú diváci, ktorí ho určite chcú vidieť v Bratislave. Potvrdili to aj svojím záverečným potleskom, a nie len tým, ale aj standing ovation pre Nováka Djokoviča a všetkých aktérov dnešnej exhibície Tennis Classic. Naozaj famózny 5. ročník. Počas tých 5 rokov sme tu mali možnosť vidieť Karolínu Wozniacku, Tomasa Mustera, Annu Kurníkovú, Michaela Stícha, Gorana Ivaniševiča, takisto aj Pita Sempresano, a tento rok klenot svetového tenisu, muž číslo 1, Novák Djokovič. On sa takisto poďakoval všetkým, že tu zostali počas celého dvojhrového zápasu, ako aj štvorhrového, že naozaj si to užíval a že sa teší z tej atmosféry, ktorá tu vznikla. A že ľudia naozaj prispeli vlastne aj tými financiami na dobrú vec, a že vlastne chcú robiť ľudia, chcú pomáhať ľudia aj druhým ľuďom, ktorí naozaj nemajú tie možnosti ekonomické. To bolo na Novákovi jednoznačne vidno, keď sa dražili tie jeho veci pre jeho nadáciu. Už pri 20 000 skláňal hlavu, ďakoval všetkým tým, ktorí sa zapojili do dražby. Napokon z toho bola 40 000 odmena. Myslím, že ak organizátori hovorili o tom, že to bola najnákladnejšie podujatie z tých všetkých 5 ročníkov, nechceli samozrejme prezradiť to, koľko dali Novákovi Djokovičovi, ale ja si myslím, že ani nie je treba, pretože diváci si to užili a užili si to všetci. Bolo to úžasné predstavenie, úžasná exhibícia. Hromada fotenia. Mároš so svojimi zverencami, Dominikom bývalým a Novákom terajším. Je úžasná fotografia. Teraz si fotografii prišli na svoje a vidno aj na tvári Mariana Vajdu, že je šťastný. Tak po takom roku a ešte aj po takejto exhibícii najlepšie asi, ako mohli zakončiť tento tenisový ročník. TCčko sa už pomaly vyprázdňuje, ale ja pozerám na plochu a naša kolegyňa má už pri mikrofóne a pred kamerou svetovú jednotku Nováka Djokoviča. Wonderful. Because of people like you, world is better place. Oh yes, your shoulder. Práve som zdala Novákovi Djokovičovi niekoľko komplimentov chcem zdať aj jeho slovenskému trénerovi Marianovi Vajdovi. Boli ste úžasní páni. Novak, we really enjoyed your stay here in Bratislava. How did you enjoy it? I enjoyed it, but it's not finished. My stay is not finished. We heard about something. It's only beginning. I will stay tonight. We have a nice dinner,
we're gonna celebrate this fantastic year. We're gonna celebrate this great occasion today. I think we had lots of success, lots of fun, lots of joy, and I hope that people love what we did and enjoy this fun and enjoy this tennis, because I think they did, because they stayed for 2.5 hours, which means a lot to us. And Marian, of course, is played a big role in getting me to Bratislava, but I feel very much like at home here, so I will definitely come back with a great desire. Right feeling, because Slovakia really loves you, and not only you, but also Mr. Marian Vajda. Novak Djokovic práve hovoril o tom, ako sa mu tu úžasne páči, ako sa mu tu páčila atmosféra a že jeho pobyt na Slovensku ešte stále nekončí, pretože ich ešte čaká večera, že ich čaká skvelá party. Chceli by sme tam byť, we would like to see it. But I'd like to ask you, how did you like the play of your coach, Marian Vajda? Oh, very impressive. He started slow. Bit nervous. Okay, we were 4-1 down, but we believe we can come back. We come back, no problem. Comeback is a no problem for us. Yeah. He come back 7-5 in a great style. Yeah, exactly. He was MVP of the match, for sure. Wow, takže som sa pred chvíľočkou opýtala aj to, ako sa Novakovi Djokovičovi páčila hra jeho trénera Mariana Vajdu. Novak bol nadšený. Ako sa hralo vám, Marian? No, bolo to veľmi ťažké, pretože s Novakom som hral prvýkrát a naozaj som sa musel veľmi sústrediť a hlavne pred takýmto krásnym publikom som sa chcel trošku ukázať. Po takých dlhých rokoch nehral som takýto zápas nikdy, ale chlapci boli fantastickí, hrali na mňa, bolo to úžasné, hrali sme krásne výmeny, užili sme si ten tenis a naozaj chcem sa ešte raz veľmi pekne poďakovať organizátorom a najmä Novakovi, že prišiel a nakoniec som ho presvedčil, že ľudia na Slovensku ho milujú. Absolútne. Máte absolútnu pravdu, v tom sa všetci zhodneme. Vy ste ho ale nezdokonalili len v tenise, ale aj v slovenčine. Novak, you have really beautiful Slovak language like ty vole, akcia škrečok, what else? Trpaslík. Mrakodrap. What are your favorite words? Mrakodrap. I have many. Pekne. Ona je pekná. Pekná. To je pekný udarec. Zápas, neuveriteľne trošku. I have many words, but I cannot come. I have a difficulty to take them together. But we have very similar language, similar roots. Máme sličan, pogovorimo po slovensky, po srbsky, to je isto, ne? To je ten istý jazyk, my si rozumieme, môžeme hovoriť perfektne, či on hovorí srbsky, alebo ja slovensky. Perfektne si rozumieme, je to ten istý jazyk. So, now you are going to have a rest, you are going to Brazil. We are going tomorrow. Unfortunately, I cannot stay more, even though I would like to, but tomorrow night I have a plane, so tomorrow, the whole day, I will try to spend with him and his family, go to see his home, and then we go around Bratislava to see a little bit, because last couple of times that I was here, I didn't really get the opportunity to see the city. So I want to see a little bit the Danube River, of course, that goes all the way to Belgrade as well. So we might take a boat and just sail to Belgrade as well. Exactly. Takže už zajtra večer síce Novak Djokovic odlieta do Brazílie, ale ešte zajtrajšok si užije so svojím trénerom Marianom Vajdom a jeho rodinou a užijú si Bratislavu. Takže ak budete mať šťastie, tak v uliciach Bratislavy zajtra budete môcť stretnúť Novaka Djokoviča a jeho trénera Mariana Vajdu a možno si páni urobia aj dlhý výlet loďou do Belehradu po Dunaji. Páni, bolo mi naozaj obrovskou cťou. Ďakujem veľmi pekne. Užite si večer. Enjoy your evening, enjoy your tomorrow. And thank you very much for coming to you both. Ďakujeme veľmi pekne, dámy a páni. Tak to bolo všetko. Je mi ľúto, že sa to už skončilo, ale je to naozaj tak. Ale pevne verím, že ako tu dnes Novak Djokovic sľúbil, tak za pár mesiacov ho tu máme znova. Možno už o rok. Majte sa pekne. Krásny večer. No Karin, užila si to aj moja kolegynka Janka Hospodárová. Videl som pri tých záverečných slovách, či už Dominika Hrbatého, Mariana Vajdu alebo Novaka Djokoviča, že aj tebe sa čísli slzy do očí. Bolo to dojímavé a zároveň myslím si, že si to aj ty dnes večer poriadne užila. Ja si myslím, že to bolo veľmi ľudské, celá tá exhibícia, bolo to krásne a bol to veľký tenisový zážitok a teším sa z toho, že to tu bolo. Takže krásne zážitky z dnešného večera, tešíme sa na divákov televízie, daj to aj pri ďalších športových prenosoch. No a verím, že dnešný športový večer ste si aj vy dokonale užili. Odkazom pre tenisových priaznivcov je aj Novakova Djokovičova veta, ktorú povedal na záver: comeback is no problem for us, takže nie je problém opäť sa sem vrátiť. Takže ešte
pekný večer a dovidenia, do počutia. Dovidenia.